Jakub Hromada svým výtečným výkonem pomohl Slávii v prvním poločase, dal gól. Jakube, byl to váš nejlepší poločas za Slávii? Ťažko povedať. Skôr by som povedal, že to bol asi jeden z najlepších polčasov celkovo ako tým. Myslím si, že ten prvý polčas bol fantastický. Plnili sme úplne do bodky všetko to, čo od nás tréneri chceli. Hrali sme vysoko, hrali sme aktívne, snažili sme sa nič nevymýšľať, nahadzovať to za obranu, mali s tým problémy. Naši ofenzívni hráči sa s tým skvele popasovali vpredu a hlavne to vyústilo v 4 góly, čo proti Sparte v derby si myslím, že nie je úplne bežná vec, takže máme z toho obrovskú radosť a ten druhý polčas možno trošičku to tempo zápasu opadlo, ale my sme sa snažili hrať z dobrej defenzívy a myslím si, že nám to druhý polčas, ten cieľ, ktorý sme mali, nám vyšiel a sme šťastní, že sme takto jednoznačne derby zvládli. Mluvil jste o tom, že jste do puntíku plnili to, co po vás chtěli trenéři. Můžete být trošku konkrétní? Měli jste třeba napadat některého z hráčů v rozehrávce? Tak my to hráme v každém zápase rovnako, dá se povedať, ale to derby je jistým způsobem specifický zápas a člověk nechce urobiť chybu. Chce prostě pomoct tomu týmu, čo nejlepším, ale takisto aj najjednoduchším výkonom bez nějakých chyb, takže z tohto pohledu si myslím, že jsme to plnili naozaj do bodky a každý hráč bol zodpovedný, nepustili sme Spartu do žiadnych šancí, hlavne teda v tom prvom polčase a boli sme agresívni v obidvoch 16-kách a myslím si, že to ten zápas dneska rozhodlo. Byli ste trochu prekvapení tou menší aktivitou práve Spartianu? Oni spáchali v prvním polčase pouhé 3 fauly. Asi by som to tak nenazval, tam nám strašne pomohol Vencov gól vlastne na začiatku zápasu, kde fantasticky ako vystihol tú prihrávku dozadu hlavou a myslím si, že to nás trošku ukludnilo, dostalo na koňa ľudia, poblaznilo to trošku ľudí, takisto aj nás to poblaznilo, hnali sme sa za ďalšími gólmi, nemyslím si, že to bolo nejakou pasivitou Sparty, alebo že neboli agresívni ako my, to si nemyslím. Sparta je vždycky nepríjemný super, aj dneska to bolo veľmi náročné pre nás, ale som šťastný, že s úspešným koncom pre nás. Dobrý začátek a pak to dobře trefí Jakub Hromada. Jaká to byla střela? Ťažká, tak ja som skôr sviatočný strelec, takže každá strela je asi ťažká pre mňa. Ale nie, odrazilo sa to ku mne, mal som prvú myšlienku, to čo mi ide najlepšie alebo lepšie obstrelovať to na zadnú tyč, ale vystúpil na mňa protihráč a už som nemal veľmi veľa času vymýšľať, takže som to tam prakticky na náhodu napálil a som rád, že to tam padlo a hlavne, že ten gól na 2-0 vlastne pomohol týmu a dostal nás ešte do väčšieho kľudu. Blahopřeju a díky za úprimnosť o tom gólu. Ďakujem pekne.